Seruste všetci, vítam vás pri počúvaní či pozeraní môjho podcastu, vítam vás v ušom kruhu. A dnes som si pre vás pripravil ďalšieho zaujímavého hostia a tým je šikovná zvolenská fotografka Mirka Sliacká. Mirka, vitaj. Čaute, ďakujem za pozvanie. Mirka, práve som si uvedomil, že si prvou ženou v mojom podcaste. Takže máš prvenstvo. Tak to ma teší. Mirka, my dvaja sa poznáme už pekných pár rokov, ale pre naše obecenstvo poďme pekne po poriadku, skúsa nám trošku bližšie predstaviť, skúsme zabrnúť trošku do ďalekej minulosti tvojim detstvom, kde a ako si vyrastala. Tak som Zvolenčanka, narodila som sa vo Zvolene, aj keď vlastne detstvo som prežila tak trochu na dedine. Otec je z Klokočat, čo je vlastne okres už Detva, ale potom sme sa presťahovali do Zvolena na západ a tam som prežila vlastne detstvo, dospievanie. Sídliskové dievča. Sídliskové dievča, tak to je, dedinské už veľmi nie. No a čo sa týka tých školských čiast, tam asi nie je úplne čo k tomu. A každopádne vlastne celé moje detstvo som sa fotke alebo ničomu vizuálnemu nevenovala. Ani nikto z môjho okolia alebo z mojej rodiny nie je nejaký umelec, vizuálne založený človek alebo niečo podobné. Ale vždycky som mala nejakú takú tendenciu k takému estetičnu, nazvime to. Som človek, ktorému sa páčia dizajnové záležitosti, ktorý si všíma nejakú farebnosť, takú tú estetiku a tieto veci. Takže som dosť vizuálne založený človek. Niekedy forma prevláda nad obsahom, až tak. Takže ma to nejak postupne asi k tomuto celému doviedlo, k tomu, čo žijem teraz. Výborne. Mirka, ty si fotografka. Čiže pamätáš si na ten deň alebo rok či moment, odkedy si už foťák nepustila z rúk? Keďže žiadna škola, nič a nikto ťa k tomu neviedol, takže odkiaľ prišiel ten impuls? Áno. Keď tak rozmýšľam, tak nebol to úplne moment, ale bola to taká ako keby cesta. Prvýkrát som sa s foťákom stretla na vysokej škole, kde ja som študovala aplikovanú ekológiu. To má dosť ďaleko od fotenia. Má to ďaleko od fotenia, ale nie až tak, lebo bol to odbor krajinné inžinierstvo a tvorba krajiny. No a v rámci tohto odboru sa okrem iného študenti venovali aj posudzovaniu vplyvov na životné prostredie. To znamená, že keď sa robí nejaká stavba, aktuálne výstavba diaľnice, tak sa treba posudzuje aj z vizuálneho hľadiska, sa robia nejaké analýzy, či sa to tam môže postaviť alebo nie. A robili sme to aj my ako študenti. No a základom pre toto vizuálne posudzovanie je aj fotka. Takže sme sa učili vlastne fotiť. A vtedy som mala také mydielko, taký digitálny, malý fotoaparát, nejaký Panasonic, to bol, neviem, čo to už, aká to bola značka presne. Casio boli v móde vtedy. No a to ešte nemalo ani vymeniteľný objektív, ani nič, ale už si pamätám, že to bolo také, že som nefotila iba pre školu, kvôli tomu, ale začala som fotiť vlastne prírodu a také skôr ale detaily, že nie úplne scenérie, prírodné krajinky, ale detaily, všelijaké orosené pavučinky, kvetinky a tieto veci. No a vlastne potom, keď som neskôr si kúpila prvú digitálnu zrkadlovku, tak už to začalo byť také vážnejšie, že už som sa musela aj z technickej stránky trošku niečo naučiť. Takže to bol asi taký ten prvý zlom, kde tá fotka dostala taký iný náboj. Nemôžem ešte povedať, že nejaký profesionálny, ale už som sa tým zaoberala tak hlbšie. Čiže zhruba koľko rokov dozadu môžeme mapovať? Fúha, to teraz všetci odhadovať vek. Ale... Vyzeráš na 15. Takže bol to rok od tej digitálnej zrkadlovky prvej, to bol rok 2012, myslím. Áno. Takže koľko je to rokov? 13 rokov? 13. Takže to je dosť. Pekná doba. To je dosť. Dobre, ako to pokračovalo ďalej? Si nejaký samorast, alebo si absolvovala aj nejaké odborné kurzy, workshopy a podobné veci? Ja som úplný samorast. Áno? Ja vôbec za celý ten čas, ako sa venujem fotke, som neabsolvovala ani jeden workshop, prísahám. Akože fakt nie. Veľakrát som nad tým rozmýšľala, ale nejak mala som okolo seba
ľudí, ktorí mi dokázali veci vysvetliť, ktorí, keď som niečo nevedela, tak som sa ich spýtala, posúvala som sa takto a veľa som sa učila sama. Mňa to fakt bavilo, chytilo ma to tá fotka a mala som v sebe takú motiváciu, taký ten drive sa o tom niečo naučiť, lebo ja som taký ten človek, že ja sa rada učím nové veci a čím menej tomu niekedy rozumiem, tak tým viac ma to tak ťahá, že chcem to pochopiť, takže tomu venujem čas a energiu. Tak, takže som sa tomu venovala fakt, že veľa. A v podstate tá fotka sa stala súčasťou každého môjho dňa. Keď som skončila prácu, tak som zobrala foťák, išla som fotiť. Potom som si veľa o fotke čítala, aj nejaké technické veci, ale prevažne také skôr inšpiratívne, že som mala nejakých svojich fotografov, ktorých som sledovala a dávala som si také ciele, že nafotiť nejakú podobnú fotku, ako fotia oni, ako to spraviť, rozmýšľala som nad tým. Takže takýmto spôsobom som sa nejako posúvala. No ale stále to bolo také hobby. Taká hobby fotka. No a potom prišlo Sigminded. Sigminded Cult. To aj ty poznáš, Lukáš. Poznám. A to je taký umelecký projekt, ktorý sme založili ešte s Maťom, alebo Plokým, skôr tak známejší, a s Ivom. To bol nejaký rok už 2015-16, tak. A tam oni vlastne prišli za mnou. Ja som vtedy fotila, ale stále takéto akože vecičky, že či by sme neskúsili dať tej fotke nejakú hĺbku, nejaký význam. Niečo zmysluplné robiť a vyjadriť nejakú myšlienku. No, tak poďme do toho. Tak sme si vymysleli tému, väčšinou. Keď si to vygooglíte, tak máme stránku, takže máme stránku. Takže zistíte, že tie témy sú trošku také ťažšie. Hej, na spracovanie možno. Temnejšie, tak. To je dobré slovo. Takže sme sa venovali týmto témam a išli sme do toho tak, ako keby viacvrstvovo. Robili sme aj videoprojekcie, písali sme k tomu autorské básne a vlastne ty si nám s tým pomáhal tie básne nahrávať. Aj pracovať s tým zvukom, lebo to sme vtedy ešte nevedeli vlastne. Takže veľká vďaka, Lukáš. Ďakujem aj ja. No a popri tom vznikol ešte brand. Hej? Mali sme oblečenie a veci, ktoré sa predávajú ešte stále. No a to bol taký zlom v tom zmysle, že som začala fotiť prvýkrát ľudí. Jednak kvôli tomu projektu a aj vlastne v tých veciach, ako kvôli tomu brandu. Hej? Takže som zistila, že vlastne to fotenie s ľuďmi ma jednak baví dosť. Ale je to veľmi náročné, lebo predsa len je to práca s ľuďmi, ktoré majú nejaké nálady, nejaký dobrý zlý deň a ty chceš niečo dosiahnuť, máš nejakú predstavu o tej fotke a to môže byť niekedy celkom náročné z toho človeka nejak dostať alebo sa na tom zhodnúť, že ako má vyzerať tá výsledná fotka. Takže to bol ten začiatok ako keby tej cesty takej tej už kde som dnes, povedzme. Dobre, super. Čiže ak by si to mala o sebe povedať, tak aký typ fotografky si? Čo ťa najviac z toho všetkého, čo sa dá fotiť, baví? Tak určite, ja som tak rozmýšľala, že nejaké, keby som mala povedať 3 žánre fotografické, hej, alebo nejaké 3 veci. Už to nie sú tie pavučinky. Už to nie sú pavučinky, aj keď občas sa to možno odfotím, ale už sa tým nechválim. Tak určite je to portrét v prvom rade. A to skôr taký umelecký portrét, taký charakterový, nazvime to. A potom s tým veľmi súvisí móda, fashion fotka. To je taká záležitosť aj posledných dní, ktorej sa snažím venovať viacej. No a potom produktová fotka. Áno. Produkty ma bavia, máme také tie kozmetika, také tie menšie typy produktov. Pretože je to také, tam sa dá využiť taká ako keby tá estetika, to svietenie, hra s tým svetlom. Je to niečo malé, ktoré si vieš rýchlo nasvietiť, vieš to pekne spraviť a to ma baví. A je to zároveň aj taká biznis záležitosť. Čo je pri tej fotke dôležité, keď sa tomu chcete venovať dlhodobejšie, tak vám to musí zarábať aj nejaké peniaze. Tak, lebo furt len súkať do toho peniaze. Presne tak, nie je to lacná záležitosť. Nie je to lacná záležitosť, áno, presne tak. Dobre, máš nejaké obľúbené miesto alebo prostredie, kde najradšej fotografuješ? Ty si mala, alebo ešte stále máš vlastný ateliér. Áno. Tak skús nejaký ten prechod, vlastne, tú genézu.
Súbežne s SMC, Sigminded, alebo SMC skrátka, tak v roku 2016 môj Maťo, partner, založil alebo prišiel s myšlienkou Divartu, čo je vlastne firma na umeleckú fotografickú tlač. A v rámci toho sme otvorili aj ateliér fotografický, ktorý teraz momentálne je v takej fáze prerábania, takže tlačiareň funguje, ale ateliér nefunguje. Takže ťa vyšachovstvo. Vracný priateľ. To nie je tak úplne. Ale nie, srandujem. To nie je tak úplne, ale fotím, ja si vždycky miesto nájdem. A to miesto závisí dosť od toho, koho fotím. Lebo musí to s tým človekom nejako súznieť. Aký je to typ človeka, aká má byť tá výsledná fotka. Je to veľmi individuálne. Takže, ale vždy vlastne predtým, ako ideme fotiť, tak ja už musím mať jasno, ako tá výsledná fotka bude vyzerať. Musím mať tú predstavu a viem, kam to ťahám. A ten človek o tom tiež samozrejme vie. A snažíme sa, vlastne je to spolupráca vždycky tá fotka. To nie je iba o mne, ale je to aj o tom človeku pred fotoaparátom. Jasné. A tá otázka ďalšia, čo ma k tomuto napadá, je, že fotíš, voláš si tým modelov, už vyslovene na svoju víziu nejakú, alebo chodia za tebou aj ľudia, ktorí majú nejakú víziu a chcú od teba, aby si im ju splnila? Stalo sa mi oboje. To druhé je menej časté, že niekto príde za mnou s tou víziou, že nejakú má. Väčšinou, keď fotím takto ľudí portretovo, tak je to o tom, že potrebujú fotku na webovú stránku, alebo chcú presne, majú nejaký svoj brand, niečo, ktorý chcú odprezentovať, takže sa potrebujú odfotiť. A je to skôr komerčné. A tie umelecké veci, tie si vyberám ja. Ja si hľadám ľudí, oslovujem agentúry, a predstavujem im svoju myšlienku a na základe toho sa zhodneme niekde, že toto by bol hodný človek. Takže tak asi skôr tá prvá verzia, že ja si vyberám. A ak by si mala opísať celý ten proces, tak od nápadu po realizáciu, je to dlhý proces? Ak je, že úplne ten prvotný nápad v mojej hlave, tak je to veľmi dlhý proces. No napríklad tento posledný projekt, ktorý je aktuálny a asi ho spomenieme ešte neskôr, tak vlastne od prvotnej myšlienky až po dnes, po realizáciu sú to, myslím, že 3 roky. Pekne. Ale to nie je stratený čas, to je čas, ktorý je treba. Do toho investovať. Nie je to samozrejme, že intenzívne na tom pracujem nejako. Je to tak, že sa k tomu vraciam, píšem si k tomu nejaké myšlienky trebárs, riešim aj technické veci okolo toho, že kde fotiť, ako to nafotiť, či mám všetko, čo potrebujem, či to takto vlastne bude dobré. Hej? A všetko to ako keby vyvíja sa, rastie a je to taký prirodzený proces. Že potom keď to už je ukončené, tak tá kvalita je z toho cítiť. Je to vidieť, že človek do toho investoval kope času, energie a je to dobré a bez toho, aby to bolo kvalitné, tak to nepôjde von. Takú máš zásadu. Tak. Dobre. Vrátim sa ešte k tomu foteniu a k tým miestam. Aký je rozdiel, ten najhlavnejší, medzi fotením v ateliéri a niekde vonku? Tak najzákladnejšia vec vo fotke je svetlo. A keď máš ateliér, tak všetko svetlo si spravíš ty. Také svetlo si spravíš... Pokiaľ máš dostupnú techniku na to. Samozrejme, hej, to je predpoklad, že máš. Takže keď potrebuješ, ja neviem, rozptýlené svetlo, tak si spravíš rozptýlené. Keď chceš intenzívnejšie svetlo, nejaké ostrejšie, tak si spravíš také. A vonku si dosť závislí od počasia a od momentálnych svetelných podmienok, aj keď si to vieš akože prisvietiť, vieš si aj tam zobrať nejaký blesk alebo niečo, tak už musíš rátať s tým, že tie podmienky nejaké sú a musíš byť taký flexibilnejší trošku. Hej, že prispôsobiť si to, nehľadiac na to, že počasie ti nemusí byť úplne v ústrety. Je to také
to fotenie v ateliéri by som povedala, že je také na istotu viacej. Fotiť v ateliéri môžeš kedykoľvek, cez deň, v noci, či prší, či sneží, či je pekne. A vonku ťa to dosť obmedzuje. Ale zase, čo sa týka nejakého toho vizuálu, tak tá fotka vonku má takú väčšiu hĺbku väčšinou. Je to zase, keď to zasadíš do vhodného prostredia, tak je to vidno, že má tu takú väčšiu šťavu, ja hovorím. Dobre. A ako umelkyňa čelíš občas aj nejakej kritike? Dávaš tie svoje fotky na Facebook, Instagram a podobne. Áno. Príde tam aj nejaká, ako si už povedala, šťavnatá, ale ja teraz to nazvem šťavnatá nejaká taký šťuch od niekoho, ak to mám pekne povedať. Ja v tomto nie som veľmi dobrá v týchto sociálnych sieťach. Dobre, takže sme v tom istom klube. Také tie hlavné zásady, čo si prečíta, že nejaká pravidelnosť, pridávania kontentu a ako žánrovosť toho a mne to veľmi nejde. Hej, takéto veci. Pre mňa fakt, že gro je sústredenie sa na tú tvorbu. Aké je to dobré, tak to dám von, keď to dobré nie je, tak to vonku nedám a možno, že aj mesiac tam nič nebude. Ale musím sa priznať neskromne, že ja už veľa tej kritiky teraz nedostávam. Možno teraz. To príde. Ale v súčasnosti fakt, že nie, že dlho som nepočula nejaký negatívny názor na moju tvorbu. Že by niekto vyslovene povedal, že niečo. A potom je ešte rozdiel, že hejt a kritika. No, dobre. Kritiku beriem ako konštruktívnu nejakú vec. Že môžeme diskutovať, hej, že ty máš názor, že moja fotka nespĺňa nejaké, neviem čo, že kompozične to nie je úplne dobré a že keby si to posunula trochu doľava, tak možno, že by to bolo krajšie. No, ale toto je forma kritiky, ktorú ti dá človek, ktorý sa vyzná. Do toho vyzná, áno, že niečo o tom vie. A takú beriem. Aha. A tu taký ten hejt, už som sa naučila rokmi si to nepúšťať k telu. Najskôr som s tým mala veľký problém, bol to problém pre mňa. Že bolo aj také niečo? Lebo ja som nezaznamenal. Na začiatku to bolo také všelijaké, akože hej, nebolo to úplne také napriamo, že by niekto hneď napísal akože do komentára, ale ako robíš vernisáže, započuješ rôzne veci. Takže tak. Čiže len si ich započula? Niekde ako sa pri bare niekto s niekým baví. Hej? Alebo mi to bolo také sprostredkované cez niekoho, že niekto hovoril, že toto. Takže také skôr. Ale to tiež nemuselo byť pravda. Vieš? No veď áno, jedna pani povedala také. No. A každopádne ja už teraz tej svojej tvorbe verím. Ja viem, že to má tú kvalitu. Viem, že je to dosť dobré na to, aby to šlo von. A keď sa to niekomu nepáči a povieme na to takýto relevantný dôvod, tak môžeme o tom diskutovať a keď nevie povedať ten dôvod, tak nie je o čom diskutovať. Takže asi tak. Lebo že ak sa rozprávame na úrovni, že páči, nepáči sa mi, tak to sú každého nejaké osobné kritériá. Ale s tým umelec musí počítať. Že áno, samozrejme, tak nemusí sa na to pozerať. Áno, vieš, asi, tak. Čo mám na to povedať? No, tak ako keď sa ti nepáči niečo v telke alebo na internete, tak to nepozeraj. No. Alebo to prepnem. Hej, tak nájdeš niečo, čo ťa baví. Tak. Našťastie svet je taký farebný a máš toľko možností, že čo si vybrať, že máš čo nájsť, čo ťa môže baviť. Máš čo kritizovať. To tiež. Ako sa tvoje fotografie, myslím, ich kvalitu, odkaz a podobne zmenili v priebehu tých rokov? Zase, ja som si zobral tú hlášku, čo si povedala, respektíve tú myšlienku, že odtedy, ako som fotila tie pavučinky a až po dnešný deň, dneska, keď nahrávame tento podcast. Ako sa to všetko zmenilo z svojho pohľadu? No, veľmi sa to zmenilo. Hlavne tak každá umelecká tvorba je nejak odrazom toho vnútra človeka, ktorý ju vytvára. A meníš sa ty, 13 rokov je dosť, za 13 rokov sa človek celkom zmení, tak sa mení aj tá moja tvorba. No a taká najzásadnejšia vec, no v prvom rade Sigminded a Divart mi poskytli veľa príležitostí, ako sa realizovať v tomto smere. Ja som nielen fotila, ale robili sme vernisáže,
moje, cez Divart sme robili vernisáže aj iných autorov, robili sme workshopy, kde sme oslovali vlastne ľudí, aj lektorov, aj teda účastníkov, hej, takže sme si to aj z toho organizačného hľadiska zažili a spravili sme to, myslím, že dobre, že na úrovni. A v rámci toho všetkého, že keď stretávaš toľko ľudí, ktorí sa venujú tej fotke, zaujíma ich to, rozprávaš sa s nimi o tom, tak sa veľa učíš. Aj tým rozhovorom vlastne. No a za ten čas, vlastne čo je taký najväčší pokrok, ako to ja vnímam, tak asi ten môj prístup proste k tej fotke. Teraz, ako som vravela, že keď idem fotiť, tak idem fotiť pripravená. Že už v hlave to mám usporiadané, mám to vyčistené, viem, ako to bude, mám pripravené veci, viem, aké svetlo bude na tej fotke, ja už viem, ako bude vyzerať upravená tá fotka. Takže už je to také viac profi. Ale nie, že ten výsledok fakt, už to ťahám na tú kvalitu, aby tam neboli nejaké kiksy. Hej? Už to nie je skúšanie. Je to fakt, že všetko pripravené a nenechávam určité veci na náhodu. A aj keď to môže znieť tak akože kockato, hej, že som nejaká konzerva, nie som, že tam je stále kopec miesta na improvizáciu. Lenže improvizovať treba s vecami, s ktorými sa improvizovať dá a nie s nejakými technickými záležitosťami okolo fotky, vďaka ktorým potom tá fotografia vyznie, akože nie je dobre odfotená. Hej. Takže aj experimentálna fotka musí byť technicky dobre odfotená, tak to poviem. Hej, že to, že tebe sa fotka nepodarí a nazvieš to experimentom, nie je dobrá cesta. No to sa stáva. Má to byť opačne, že ono väčšinou, aspoň ja si myslím, že ja ten zámer vidím, že keď to bolo na schvál tak nafotené, tak je to z tej fotky vidno. A keď je to nepodárok, tak je to tiež vidno. Hej? A ja už nechcem robiť také nepodárky. Dobre, trošku mi vysvetli ten pojem nepodárená fotka. No, nepodárok. Veľakrát je teraz napríklad v móde robiť všelijaké fotky s bleskom, také rozmazané, hej, keby zámerne. A pri niektorých tých fotkách, čo vidím, lebo sú ich stovky, tisíce, tak mi to príde také prvoplánové miestami. Že niekto to spraví, lebo je to teraz trend. Ja nevravím, že sa netreba riadiť trendom. Ja sa treba sledovať, že čo je teraz, čo vlastne fičí, treba sa posúvať, lebo predsa len práca s bleskom je už vyšší strední, či divčí, či ako sa to vraví. Takže je to dobré, ale treba si tam nastaviť aj to vnímanie takej tej citlivosti, či určite takto chceš, aby vyzerala tá fotka. Lebo niekedy taký ten rozmaz, ako úplne nemusí mať zmysel na tej fotke. Že čo tým, vždycky za každou fotkou by mal byť nejaký zámer. Že, keď sa na ňu pozrieš, tak by si mal mať určité pochopenie, že čo ten autor vlastne fotí. Že o čomu šlo. Vieš, nemôžeš sa to tak akože a čo mám vidieť? Hej? Však osobu na rozmazanom pozadí chcel povedať tým pán, čo to tak odfotil asi možno. Keby sme si pozreli konkrétnu fotku, tak sa môžeme konkrétne baviť o niekom. Jasne. A nikoho tvorbu nechcem akože teraz nejako podceňovať alebo niečo. Každý je na nejakej ceste, hľadá spôsoby, možnosti. Niekto trebárs takéto fotky vôbec nerobí, ani nikdy nebude robiť. Proste každý sme inde. Jasné. Mirka, čo si myslíš o tej tretej strane, ktorá nám teraz vstupuje do umeleckej sféry, a to je AI, umelá inteligencia? Ja milujem umelú inteligenciu a 21. storočie, lebo tie všetky výmoženosti, ktoré vlastne nám to poskytuje, tak treba to brať ako výzvu z môjho pohľadu. Taký pozitívny prístup k tomu mám. Nemyslím si, že to nejakú fotku môže kaziť, alebo skôr nie fotku, ale fotografické odvetvie. Samozrejme, že tam vzniká asi určitý priestor na nejakú konkurenciu, ale skôr to beriem ako príležitosť do tej fotky vstupovať iným spôsobom a obohacovať ju. Lebo máš základ fotografiu, z ktorej ty môžeš pomocou AI vytvoriť niečo zaujímavé. Hej? Na ktoré napríklad by si potreboval veľkú produkciu na to, aby si to spravil. Nemáš na to tie možnosti, hej, ale už keď proste ovládaš tieto AI nástroje, čo tiež nie je akože
jednoduché, hej, nie je to také, že na prvú to dáš. Tiež si to vyžaduje určité skills, musíš s tým vedieť pracovať. A tiež to úprimne nie je ani lacné, keď máš platené tie akože lepšie nástroje. Takže ti to vie nahradiť ako kopec takýchto organizačných vecí a môžeš sa sústrediť trebárs iba na tú tvorbu, keď s tým vieš pracovať. Ja sa učím, snažím sa to využívať, lebo v tom vidím potenciál, je to podľa mňa budúcnosť, ale pre tých, ktorí si myslia teda, že nám to môže nejak kradnúť job alebo čo, tak fotka je vždycky o nápade. A umelá inteligencia, aspoň teda zatiaľ, neviem o tom, že by sama prišla s nejakým nápadom. Ten nápad... Vždy to tam človek musí napísať. Áno, vždy to tam musíš vždy ten nápad je tvoj. Ty to tam napíšeš, ty to vymyslíš a ona pracuje už len s tým, čo existuje. Už proste si vychytá nejaké, nájde si veci, hej, ktoré spadajú do tých promptov, čo ty zadáš a niečo z toho vytvorí. Ale nie je to nič nové, nie je to nič autentické, originálne. To z tvojej hlavy je to v podstate. Ten nápad je z tvojej hlavy, hej, ale to, čo necháš vytvoriť samotnú AI, tak ty do toho musíš vložiť nejaké svoje niečo. Hej, musíš na tom proste pracovať. Že AI samotná akože nevytvorí nič. A tiež je tam v podstate vpisuješ aj tie hranice, že musíš ísť odsať, pocať, ak vieš, čo myslím. Je to jednoducho nástroj. Je to nástroj, nie je to náš pán, takže ako s nástrojom s tým treba pracovať. Vieš, niekto by takto mohol, teraz máš AI nástroje ako súčasť už aj Photoshopu. No áno, samozrejme. Alebo iných takýchto programov aj na spracovanie videa. Takže... Aj do hudby sa to už... Áno, takže teraz budeme všetko toto odsudzovať? No nie, hej. Akože kopec z nás to využíva aj v bežnom živote. A to kopec času. Čím ďalej, tým viac. Takže netreba sa tým nechať úplne opantať, že keď ti napíše chat nejaký text, hej, tak treba si ho radšej skontrolovať, či to má hlavu, petu a tak. Alebo nejaké informácie vyhľadávať. Ale myslím si, že je to dobrý nástroj, ktorý, ak sa správne používa, tak dokáže uľahčiť veľa vecí. Áno. Takže určite v tom vidím výzvu, ale ako pozitívne. Čiže ty si nemyslíš, že AI nahradí niekedy fotografa? Nemyslím si to. Nemyslím si to, pretože tak ako v minulosti, keď prišla fotka, tak všetci hovorili o tom, že výtvarné umenie že zanikne, že už vlastne nie je potreba, alebo na čo výtvarník koľko maluje obráz a fotku spravíš za chvíľku. No a stále je tu aj výtvarné umenie, aj fotka je tu, aj nejak digitálne umenie všelijaké. Proste priestoru je dosť. Možno, že sa len nejak upravia tie hranice, tie nejaké žánre, že kde bude používanejšie čo. Hej. Ale šikovný človek sa vynájde vždy. Jasne. Využívaš AI aj v osobnom živote pri práci? Tak, ako som vravila, zatiaľ vlastne je to súčasťou týchto programov, tak to áno. To akože keď trčí niečo do záberu, tak je to samozrejme pohodlné stade odstrániť jedným klikom. A čo sa týka takých tých pokročilejších nástrojov, tak stále skúšam, hľadám niečo, že učím sa. Nie je to ešte v takej fáze, že by som niečo z toho dávala vonku, ale chcem to používať viacej určite. Ja som myslel aj tak, že keď potrebuješ, čo ja viem, napríklad, poviem príklad za seba, ja potrebujem nájsť v nejakom, teda je nejaký problém, na ktorý ukazuje nejaký zákon. A ja, aby som nemusel scrollovať papierovo alebo na webe všetky tie zákony, tak sa spýtam, hej, že v ktorom zákone je... To robím denne. Pojednáva toto. Hej, to robím denne. To už je na každodennej báze, samozrejme. Úplne. My sme s Četom kámoši. Takže... Hej, kámoši ste. Dobre. Mirka, k tvojim aktuálnym úspechom patrí aj výstava teda tvojich fotografií, ktorú si 17.10.2025 odštartovala zaujímavým podujatím s názvom Like a Blues. Tak poďme to všetko našim poslucháčom a divákom odprezentovať, že čo to bolo zač a prečo to trvalo 3 roky. Takže išlo o tvoju prvú výstavu fotografií? Prvú samostatnú. Prvú, kde som autorka vlastne iba ja. Tých fotiek. No a ten nápad vznikol
pred cca tými 3 rokmi, takže ja som vždycky chcela fotiť tanec, respektíve tanečníkov. Vždy ma to nejako zaujímalo, je to predsa len veľmi výrazové, je to pohybové umenie, ktoré dobre sa to fotí. A chcela som tomu dať ale nejakú zase hĺbku, nejakú myšlienku, že nefotiť to iba tak, že nafotiť tanečníkov, ako tancujú. No a bola som na jednom predstavení štúdia divadla tanca a tam som sa zoznámila s Jasonom, ktorý je hlavný model na tých fotkách. No a potom uplynuli už iba 2 roky a spravili sme projekt. Long story short. No, takže... O aký typ podujatia teda šlo? Ako by sa to dalo Ono nazvať? to trvalo aj tak dlho kvôli tomu, že vlastne sa na to nabaľovali nejaké veci a tým, že ja som to chcela tak rozšíriť, tak som to zase spravila tak viac vrstvovo. To znamená, že to nie je iba fotka, ale bolo k tomu aj tanečné vystúpenie Jasonové a vlastne môj Maťo Ryboš k tomu spravil hudbu. Že sme to akože takto obalili a ešte k tomu bola videoprojekcia, ktorá vlastne súvisela s tými fotkami. A základ toho celého sa odvíja od básní môjho obľúbeného autora, že ešte to sme tam sunuli. To je Václav Hrabie, taký český bytnický autor. On zomrel veľmi mladý, ale tie jeho básne sú skvelé a myslím, že nadčasové doteraz vlastne majú čo povedať. No a toto sme vlastne spojili nejak dokopy. A fotili sme to v marci tohto roka s tým, že ten projekt je rozdelený na také 3 časti na základe tých básní, ktoré sú tam uvedené. To sme nafotili a potom sme vlastne k tomu ešte vytvárali tú projekciu, do ktorej sme vkladali básne a Maťo pretvoril ako keby takú, alebo prispôsobil tú svoju pôvodnú hudbu tomuto projektu. Jeho skladba sa volá Like a Blues a Václav Hrabie napísal takú básnickú zbierku Blues pro bláznivú holku. Takže sa to tak spojilo, nazvali sme to Like a Blues. A tak to vzniklo vlastne celé. No a potom ma oslovili, alebo tak sme si to nejako vymysleli, že to spravíme teda v osvetovom stredisku v Banskej Bystrici, kde je na to aj pekný priestor so všetkým, čo bolo treba a spravili sme k tomu taký event, taký celovečerný vlastne program, kde teda súčasťou toho bolo aj to tanečné vystúpenie, ktoré tak ako keby dovysvetľuje tú fotku. Že tie fotky samé o sebe mi možno stačili s koncertom, ale my sme chceli do toho dať viac. Sunúť do toho niečo ďalšie, niečo hlbšie, aby viac divákov v tom niečo mohlo nájsť pre seba. Takže tá výstava je tam ešte stále. Je to vlastne osvetové stredisko v Banskej Bystrici, Dolná 35 a je to na nádvorí, takže je to otvorené denne. Vlastne je to free, môžete si to pozrieť kedykoľvek. Je to veľký formát, takže je to vidieť. Veľký formát, to znamená? 100x70 sú tie fotky. 100x70 fotky. Predpokladám, že sú tlačené v Divarte. Áno, samozrejme. Kde inde. Takže to je také aktuálne teraz a bude to tam ešte do konca novembra. Keďže november je mesiac fotografie inak. Zase som sa niečo nové naučil. No vidíš. Tak si to tam môžete pozrieť, budem rada. A možno uvidíme, črtá sa nám taká možnosť, že to bude ešte niekde, aby sme to len tak nenechali, že zvesíme a skončí to. Tak uvidíme ešte. Plánujeme. Možno celý ten projekt. Že nenahať to tak, vieš, že celý, len v Bystrici, áno. Ale myslíš aj s tými vystúpeniami? Minimálne s tým koncertom by sa to dalo presunúť. Uvidíme. Hej? Je to v pláne, uvidíme, ako sa to zadarí. Dobre, super. Takže také... vidíte, dejú sa tu veci. Skočil som ti do reči, chcela si niečo? Že to konceptuálne umenie, také viacvrstvové, mňa to baví. Keď je to vlastne zložené ako keby z viacerých spôsobov vyjadrenia. Že je tam aj to video, aj tá fotka, aj tá hudba. A ešte tanec, ktorému mimochodom ani ja veľmi nerozumiem, ale fascinuje ma to vizuálne. Že a aký to bol druh tanca? Ako sa to dá nazvať? Moderný tanec. Moderný tanec. Nie, že tie scenické tance a... Či?
Museli by sme sa spýtať. Museli by sme sa spýtať Jasona, môžem mu napísať a potom to tam doplníme, ale moderný tanec by som to nazvala. Moderný tanec, OK. A ešte som zabudla na Jasonovú priateľku Ľubku, ktorá tiež bola vlastne tam na fotkách taká žena, Ľubka. A ona bola tiež súčasťou projektu. A o čom boli tie fotky? No, tie fotky majú byť interpretáciou tých básní. To znamená, že akoby rozprávajú tú báseň, ale cez ten vizuálny spôsob. Sú vybraté 3 básne a tie bytnické básne sú dosť také ako keby definitívne. O láske, o strate lásky, o tom, že už si myslíš, že už nikdy nikoho nebudeš milovať. Taká tá mladosť, také tie veci, že keď si fakt myslíš, že všetko skončilo a potom zase niečo nové príde, také veľmi emotívne prežívanie vecí. Takže o tom to je. Je to aj také, myslím, že sa v tom nájde aj chlap, aj žena. Je to aj citlivé, je to aj také rázne, hlavne písal to chlap, ale sú tam aj také citlivejšie časti. Takže myslím si, že je to pre mnohých ľudí. Takže nech sa páči, do Banskej Bystrice, do Svetového strediska. Treba to ísť pozrieť. Čo ťa to naučilo, Mirka? Tento projekt konkrétne? Tento projekt ma naučil trpezlivosti. No to je tiež niečo, čo mne chýba. No, ja som niekedy taký človek, že chcem veci hneď. A hneď, aby boli dobré. A niektoré veci musia dozrieť, musí si na ne človek počkať, lebo sa to nedá hneď. A presne táto spolupráca v tíme, teraz sme boli 3 vlastne, alebo 4 v tíme, tak tam sa musíš dosť prispôsobovať. Musíš hľadať vhodný termín minimálne, musíš sa o veciach rozprávať s tým, že Jason napríklad je tanečník, ktorý dosť veľa cestuje, takže bolo problematické sa stretnúť. Mali sme skôr online nejaké stretnutia. A to je už zase náročnejšie trošku si to koordinovať a rozprávať sa o tých veciach a ako vlastne pripraviť aj to predstavenie, aby to bolo dobré. Je tam veľa technických záležitostí. Takže to chcelo veľkú trpezlivosť. Miestami to už bolo také, že ja som bola vlastne prekvapená, že sme to dali. Ale nie kvôli tomu, že by sme to robili zlé, ale že toľko vecí sa mohlo pokaziť po ceste, že by to nevyšlo, že je to taký zázrak malý, ako keby, že to celé vyšlo. Hej? A tento projekt vlastne od začiatku je taký, teraz budem taká extrémne pozitívna, čo nebýva zvykom, že je vlastne plný toho takej silnej motivácie, alebo aj nie, že motivácie, ale skôr, že to vychádzalo proste na prvú. Ja som si zmyslela, že oslovila som Jasona a to bolo tak, že ja som napísala na Instagram, či by do toho šiel, že mám taký nápad fotografický, taký projekt, možno aj niečo viacej by tam bolo. A on, že dobre. Dobre, no tak sme sa stretli a odfotili sme to a bolo to super, že bolo to príjemné. A potom sme začali riešiť ten priestor a vlastne celé okolo toho. A našli sme priestor, ktorý nám poskytli takže zadarmo. Poskytli nám celé zázemie okolo toho. A bolo to celé príjemné. Nebola tam žiadny nejaký trň, ktorý by ma pichal celý čas, že ešte toto musím riešiť. Takže to išlo tak hladko, že niekedy si poviete, že aj keď neveríte v nejaké nadprirodzeno, že to tak malo byť. Že sa to malo stať a že sa to udialo dobre, tak ako sa to udialo. A že vy ste akurát tie 3 osôbky, ktoré do toho mali. Že to celé zapadlo, áno. A myslím si, že aj osobnostne, akože tak tvorivo, nás to všetkých 3 posunulo. Pre mňa to bola taká méta, spraviť samostatný projekt, aj keď som si aj na začiatku vôbec nepredstavila, že to bude takéto veľké, lebo je to fakt veľké a ja z toho mám strašne taký silný pocit, že sme spravili niečo veľmi unikátne, niečo zaujímavé. A je to aj nový štart pre mňa taký, že to bola také, odtiaľ to ideme ďalej. Lebo potrebovala som niektoré veci ukončiť, to sa podarilo. Ale ukončiť to musíš aj tak ako keby formálne, že sa odpichneš a ideš ďalej, lebo ukončiť nemôžeš, že zostaneš stáť na mieste.
A hlavne tu. Tak. Spínaš dolu, idem ďalej. Toto bola absolútne dobrá príležitosť to spraviť a podarilo sa to. Takže o to viac ma to teší. Výborne, tak sa teším s tebou. A ako to teda celé dopadlo? Z tvojho uhla pohľadu. No, ako som povedala, tak ja som spokojná z tej osobnostnej stránky, akože to bolo veľmi dobré. Hej? To, ako sme to zvládli, ako vlastne to celé prebehlo. Jediné, čo ma neteší, a veľmi tomu, ako nebudem kvôli tomu teraz večer plakať do vankúša, ale tá návštevnosť týchto podujatí je nízka. Hej, povedzme si pravdu. Nie sme nejakí známi umelci, nerobíme nejaké svetové show, ale napriek tomu by som čakala, že keď človek má niečo dostupné v rámci svojho mesta, povedzme, že Bystrica nie je už úplne malé mesto, a je to zadarmo, a je to v piatok a je to takže na hodinku, 2. Čo ešte chceš? Bolo tam občerstvenie, tak si človek povie, že mohlo prísť aj trošku viac ľudí. A hlavne, ako tak, už som mala nejaký čas, od toho 17. uplynula nejaká doba, nad tým trošku rozmýšľať, tak teraz je také obdobie, hej, že všetci riešia tú kultúru, že nedostáva podporu z Fondu na podporu umenia a podobne. Áno, to je jedna stránka veci, ktorá nie je to dobré. Nie je to dobré, ako to teraz je. Druhá stránka veci sme my. Proste tá kultúra je o nás. A kultúra potrebuje diváka. Takže robíš to pre seba, jasné, robíš to aj kvôli sebe, ale budeš to robiť do šuplíka. Hudba sa robí kvôli tomu, aby ju ľudia počúvali, fotky sa robia kvôli tomu, aby sa na ne ľudia pozerali. A robiť tieto veci do šuplíka je také, toho autora to sklame. Hej, nechceš to tak robiť. Preto sú aj sociálne siete, že zavesíš to tam, nech to ľudia vidia. No, takže tá kultúra, je to dosť o nás. Proste treba podporovať lokálnu kultúru malých autorov, tým nemyslím iba seba samozrejme, a ich kopec dobrých vecí sa deje. A treba tam ísť a možno občas, keď sa nám aj nechce, vystúpiť z komfortnej zóny a ísť podporiť niekoho. Je to na chvíľku, je to doslova, že na hodinu, hej. A papučová kultúra nás biedy nevytrhne. No. A v podstate, keď ešte nemusíš si nič zobrať, zo sebou ani euro, dajme tomu. Hej? Nič. Ak tam dojdeš pešo, tak je to úplne zadarmo. V súvislosti s týmto ma napáda niečo, o čom sme sa rozprávali, kým som zapol nahrávanie. A to je v podstate, aký máš názor ty na to, že keby si to spravila, dajme tomu v Bratislave, alebo v Prahe, alebo v Budapešti. Myslíš si, že by si mala väčší úspech s tým? Ťažko povedať. Akože možno áno, asi o niečo áno, že možno by tam prišlo trošku viac ľudí. Hej? Zase na druhej strane veľké mesto je aj veľká konkurencia podujatí. Tí ľudia majú kam ísť. A ja som fakt, že zástankyňa toho, že ono je dobré na chvíľku odísť z toho rodného mesta alebo aj krajiny. Určite. Zažiť si niečo, naučiť sa nové veci, spoznať ten svet, pocestovať, ale treba sa vrátiť a treba robiť tu niečo dobré pre týchto ľudí, aj pre seba tu, lebo ja som tiež nejakú dobu cestovala, bola som v rôznych krajinách, zažila som si, ale toto je môj domov. Vždycky som to tak mala, že tu som doma a tu chcem byť. Akože vedela by som si asi nejaký čas života predstaviť, že žijem inde, ale nechcem. A ak k tomu nebudem donútená, tak asi nebudem žiť inde. Takže nemôže to byť tak, že všetko bude okolo Bratislavy alebo ešte Trnavy a teraz tu budú nejaké hladové doliny, kde sa nič nebude diať. Hej? Akože samozrejme je to hlavné mesto, priťahuje to veľa ľudí, ale ako vravím, je kopec lokálnych projektov, lokálnych umelcov, ktorí robia veľmi dobré veci. A myslím si, že je škoda, že sa im dostáva tak málo aj osvety, že málo ľudia o nich vedia, okrem nejakých známych alebo takých sledovateľov. Tak
skúste si takých v okolí nájsť a podporiť ich. A to, že tam prídeš, tak to je to najmenej. No jasne. To ťa nič nestojí vlastne. Nič. A keď sa nebude páčiť, tak odídeš. Vieš, ako vždy môžeš odísť. Nikto ťa tam nebude držať. No, však také je to jednoduché. Takže ako dobré, že samozrejme v Bratislave sa dá, určite, ale ja napríklad by som to chcela robiť tu. Výborne. Ono, vieš, ja som tým chcel v podstate povedať to, že tých ľudí je tam viacej, sú možno inakšie už nastavení, vieš. To tiež, no. Sú inakšie nastavení jednoducho. Celé toto, čo si to teraz robila, je to fotografovanie, je to trošku sem tam aj o strese? Áno, nie. Áno. Áno. Dobre. A teda moja ďalšia otázka je, keď nemáš v ruke foťák, tak tvoja psychohygiena. Čo rada robíš vo voľnom čase? Najradšej asi chodím do prírody. Aj tam si beriem foťák. Ale... To som akurát chcel Či v batohu náhodou není foťák. Je. Nevždy ho vyťahnem, ale je tam. Väčšinou. Ale príroda, turistika alebo iba nejaká opekačka, prechádzka, to je také vypnutie pre mňa. Úplne taký blahodárny pocit, relax. To mám najradšej. Ale asi také ako bežne, že aj pozrieť si nejaký dobrý film, alebo knihu si prečítať, stretnúť sa s nejakými kamošmi, podebatiť. Taká klasika proste. Že to je moja psychohygiena, trošku sa rozprávať možno aj o iných veciach, zaspomínať. Jasne. Nejaké zahraničie? Máš rada nejaké obľúbené miesto v zahraničí? Tak ja mám pretestovanú iba Európu, že mimo som nebola. Hej, ale milujem Taliansko. V Taliansku sa mi páči veľmi všetko. Všetko, kde som bola. Majú výbornú kávu, majú výborné jedlo, je tam, proste všade je tam pekne, oni sú strašne milí ľudia, hej, všetko sa dá, všetko ide. No jasné. A bez stresu, pomaličky. Áno, všetko má čas, to je niekedy stresujúce iným spôsobom. Ale Taliansko určite je moja obľúbená krajina, z tých, kde som bola. A veľmi rada mám Budapešť ako mesto. To mi príde aj extrémne fotogenické. A mám tam aj nejakých známych, takže občas sa tam rada zastavím. Takže asi tak z toho okolia. Ale celkom ja rada cestujem. Rada cestujem, pokiaľ mám tú možnosť, tak vždycky aspoň na predĺžený víkend alebo na pár dní niekam ísť. Určite, hej, a teraz tie možnosti sú, tak ich treba využiť, treba ísť. Tak. Dobre, Mirka, už som vyčerpal okruh svojich otázok. Je na záver niečo, čo by si chcela našim divákom a poslucháčom zdeliť? No, áno. Tak to hlavné, nechcem teraz dávať nejaké veľké rozumy, ale ak niečo chcete robiť, tak to robte. Ak sa chcete venovať tvorbe, tak tvorte bez ohľadu na nejaké komentáre negatívne alebo nejaké hejty, proste to robte. A podporujte umenie. Akýmkoľvek spôsobom peniaze nie sú ten najvýraznejší alebo najlepší spôsob, alebo jediný spôsob, ako sa dá umenie podporiť. Umenie je o nás v ľuďoch, takže podporujme sa navzájom. Krásnou myšlienkou ukončila tento podcast zvolenská fotografka Mirka Sliacka. Mirka, ešte raz ďakujem. Ja ďakujem, že si ma pozval. A vám ďakujem za to, že ste tento podcast dopozerali až do tohto momentu, do jeho konca, do jeho záveru. A veľmi rád by som vás poprosil o nejaký ten komentík, či už bude zlý alebo dobrý, či už pozitívny alebo negatívny. Všetko nás posunie vpred. Zdieľajte a vidíme sa v ďalšom dieli. Čaute. Čaute.